Ďurinko, ja som bola nenormálne hotová z tých tvojich svalov. Čo? Však vieš, ak mi budú baby závidieť, keď dojdem na stretávku s Baťou? No áno, ty mi budeš robiť na stretávke garde. Jak nemôžeš? Čo? Liaký tréning? Bača, chcem ťa tam mať a basta. Však vieš, že ja som ešte stále molnárová. He? No vidíš, vedela som, že veľmi rád pôjdeš. O, tak cmuky, cmuky, cmuky v sobotu. Cmuky, cmuky v sobotu? A čo sa v sobotu deje? S kým si to volala? Čak s Kristínou, ne? So spolužiačkou. A vy si so spolužiačkou hovoríte cmuky, cmuky? No však to je akože na miesto. Čaute, čaute, cmuky, cmuky. A čo je v sobotu? Však ja mám tu stretávku, ne? A Kristína by mi povedala, že by som určite mala prísť. No áno, ale nemôžeš. Lebo Alino ti dal zaracha, takže nikam nejdeš. Banán. Banán. Ty si bol ku mne vždy nenormálne chápavý. Ale ty naozaj nikam nemôžeš ísť. Ale veď, to je predsa jedno, ne? Čo povedal Alino. Banán, ty mu to len nesmieš prezradiť. Však aj Milánko mi to slúbil, ne? Že mu nič nepovie. A ešte mi povedal, že by som tam určite mala ísť. No, tak keď to povedal Krtek, tak niečo na tom asi zrejme bude, ale ja nevím. Ne. Ešte aj ten rentgen je voči mne chápavejší ako ty. Však aj on mi povedal, že tam mám ísť. A keby si ma neprezradil a bol by si ku mne chápavý, však ja by som sa ti vedela odvďačiť, ne? Jako? No, keby Alinko nebol niekedy doma, ako práve teraz, tak... Tedy? Moja zlata, ale ja to nemôžem urobiť Alinkovi, že ne? Ale veď to ani nemusíš, banánko. Iba keby si náhodou chcel. Pipinka... Áno, no tak však samozrejme, tak by si mohla aj ísť, veď to není problém. A ja ťa nepúšťam, pretože by som to, že bude potom to, že ja vím, že to bude potom to. A ja ťa púšťam, pretože mám pre teba silné pochopenie, víš, no. Na toto som citlivý. Však to aj cítiš.